Ďalším v poradí 7. hracím týždňom pokračuje florbalová liga zápasmi už tradičné termíny, v útorok a stredu. Daný hrací deň hrali rýchlejší Peace Game a Bulls. Podľa očakávaní Bulls vyhrávali a napokon vyhrali zaslúžene 1-7. Tretí zápas hrali Tučniaky proti týmu Kladiv. Oba týmy mali veľkú motiváciu vyhrať. Lepšie sa však darilo Tučniakom, ktorí do konca prvého polčasu nastrieľali 4 góly a inkasovali len jeden jediný. V druhom počasí inkasovali ešte jeden, to už ale na celkovom triumfe v zápase nezmenilo nič. Tučniaky vyhrali 4-2. Na záver ešte spomeniem prvý zápas, v ktorom hrali dinosaury v chladničke proti Angry Birds, kde vo vyrovnanom taktickom dueli napokon vyhrali Angry Birds 4-3.